Môžeme. Ja si myslím, že kolega to zhodnotil presne tak, ako som to videl ja, len no, trošku z inej stránky, lebo ja som sa dneska, ja som si ten zápas užil, ako, že to bolo konečne dobre, hlavne od tej druhej tretiny, ako hovoril Ibro, tá prvá bola celku vyrovnaná, ale ja si myslím, že sme hrali, podali sme dobrý výkon aj smerom dozadu, aj dopredu a tie, tá druhá tretina, aj Ibro povedal, že jednoducho, ja som tiež ešte takú tretinu nezažil, ne? Že bol som pri hokeji už dosť a nezažil som to ešte. A... Čiže ja som veľmi spokojný. Generálka nám vyšla, škoda, že to zranenie, ale nie je to nič vážne, Erik Mašlonka, čím Erik Piatak, čiže ja som spokojný dnešným zápasom. A chlapcom chcem poďakovať, aby sa samozrejme pripravíme už na ten prvé kolo play, dúfam, že nebude posledné, samozrejme to isté pre superovi, aby nám pomohol a možno vyradil Prešov, ale to je ale také, že budeme priani, je to na ním samozrejme, ja si myslím, že oni kvalitu takisto majú, majú tam závoj ešte hráčov, ktorí hrali doma, ja si myslím, že Bratislava bude priami super pre každého, no aj také zápasy sú, hovorím ako dneska, nám vyšlo všetko, a to je to, ja si všetko.